sa páči, pán Tarasi, máte slovo. No, ešte raz dobrý večer. Tak samozrejme sme sklamaní. Zápas bol v podstate vyrovnaný bez nejakých šancí. Bol to typický zápas o jednom gole. Bohužiaľ, naše zaváhanie v poslednej minúte pri štandardnej situácii skončilo gólom domácich a hovorím, odchádzame domov sklamaní. Ďakujem. Vy sa páčime. Tak mohli ste vidieť, bol to ťažký zápas s dobrým súperom. Je vidieť, že tie musla sú vyrovnané a prakticky dneska bol asi fakt zápas o jednom gole. A my sme sa snažili celých 90 minút, chlapci išli na doraz a išli sme oproti tomu šťastiu a proti tomu gólu mali sme. Keď hovorím, ten zápas nejak extra veľa šanci neprinesol, ale myslím si, že o ten jeden gól možno sme si to víťazstvo zaslúžili a ja verím tomu, že toto víťazstvo nás nakopne a dodá nám viac sebavedomia, viac budeme uvoľnenejší a bude vidieť, že sú to náročné zápasy a môžeme vidieť, že tá tabuľka je extrémne vyrovnaná a tu každý deň zápas, ktorý nás ešte čaká, určite bude taký náročný, ako bol ten. A samozrejme, chlapcom blahoželám, ktorom podom a ideme ďalej. Zem!